Vítajte u môjho 4. videa a už naozaj posledného videa, pretože ja viem, že som povedal, že posledné, ale chcel som vás potešiť ešte posledným videom a dúfam, že nejdem neskoro a že ma nikto nepredbehne a že vám natočím všetko, čo som chcel, ale nedá sa to. Nedá sa to, či to stihnem, vám neviem povedať, takže ja vám želám ešte pekný zvyšok dňa, pekný večer a uvidíme sa 23. o 11.2025. Presne v nedeľu o týždeň som tu a idem natáčať. Sice je to o 7 dní neskôr, ale čo už? O 7 dní neskôr, ale čo už? Ale postupne sa to bude posúvať, takže to bude 6, 5, 4, 3, 2, 1 a už neviem. Ja si myslím, že to ubehne, takže ahojte, čaute. Pekný večer. Užite si.